Čo tu ja zase robím? Vítam vás pri tomto videu. V tomto videu budeme reagovať na Mama ožeň ma, ale nebude to taká štandardná reakcia, na akú ste možno zvyknutí od rôznych youtuberov alebo streamerov, ale v tomto videu sa budeme zaoberať a konštruktívne analyzovať psychológiu, a to konkrétne budovanie atraktivity medzi mužom a ženami. V tomto príbehu Tomáš od momentu, kedy príde do kontaktu s babami, budeme krok po kroku analyzovať, čo všetko mohol urobiť inak a prečo v konečnom dôsledku neúspel. Nezabúdajme však, že uzáverom medzi mužom a ženou nemusí byť vždy nevyhnutne vzťah. Môže to byť buď nejaký román, akt, alebo dokonca veľakrát stačí, keď muž medzi ženou vybuduje takú dynamiku a atraktivitu, že ona buď je ochotná to poslať niekde ďalej, alebo na ňo bude len v dobrom spomínať. Keby ste mi povedali týždeň dozadu, že takéto video budem točiť, že budem analyzovať Mama ožeň ma, tak by som vám ani neveril, pretože ja osobne som túto reláciu nikdy nesledoval, ale v poslednej dobe vyskakuje na Instagrame veľmi veľa reelsov a zostrihov z tohto príbehu, ktorý ma natoľko zaujal, že som si pozrel kúsok z prvej epizódy, to čo je na YouTube, a povedal som si, že toto je veľmi dobrý materiál na rozobratie. Takže verím to, že sa vám toto video bude páčiť. Ja si sem zoberiem MacBook a pôjdeme pekne po častiach. Poďme na to. Moje meno je Tomáš, mám 24 rokov, bývam u mamy, mám veľmi rád šport, auta, 3D tlač, hrám aj rád hry, pozriem si samozrejme aj rád nejaké filmy. Ja verím tomu, že môj syn si vyberie milé, dobré, pracovité dievča. Tak ja pevne tomu. Každá mamka chce pre svojho syna vždy len to najlepšie. Múdre, pekné, pracovité dievča, avšak nemôžeme zabúdať, že je takisto aj Tomášovou úlohou vytvoriť takú atraktivitu, aby ho toto pekné, pracovité dievča takisto chcelo. Verím, že láska na prvý pohľad existuje. Ideálne. Láska na prvý pohľad neexistuje. Ľudia si to milia s dopamínom, pretože ty, keď spoznáš vizuálne atraktívneho človeka, s ktorým si sadnete, tak veľa ľudí si myslí, ty kokos, ja som sa zalúbil. A pritom ani len nemajú tušenie, že to len dopamín. Ako náhle po 9 mesiacoch dopamín odíde, tak zrazu si až potom začneš všímať tie zlé veci na tom človeku, ktoré si dovtedy prehliadal. Najväčší problém je to, ak by Tomáš s tým, ako z neho ide, že od kosti dobrák stretol ženu, ktorá by bola totálna raketa, ale využívala by chlapov len na svoje finančné benefity, tak táto žena by ho teda doslova bola schopná stiahnuť z kože. A to len preto, lebo on by si myslel, že sa zalúbil a bola to láska na prvý pohľad. Poďme ďalej. Vzťah máme z toho dôvodu, že od malička vyrastal len so mnou, najlepší syn. Ja vidím vo svojom synovi ideálny typ chlapa, ako vypadá, aký je pracovitý a ešte hlavne to, ako vie variť. Ideme do toho. Ideme do toho. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že Tomáš Akože povedzme si na rovinu, každá mamka vidí vo svojom synovi najideálnejšieho chlapa pre každú jednu ženu, OK? žije v našej relácii tak trochu omylom. Má prácu, žiarivý úsmev i dokonalé bicepsy, 3D tlačiareň, dokonca ešte aj variť vie. Tak skúsme spoločne hádať, prečo je sám. Že by bola chyba vo vysokých nárokoch? Priestor na prezentáciu svojich hodnôt, názorov a vlastne celej svojej osobnosti dostane už o pár sekúnd aj budúca fyzioterapeutka Miška. K Tomášovi do Bystrice prichádza ako prvá. Čo môže byť jej výhoda? Ahoj. Som Veľmi ma Tomáš. teší, ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň, vítajte. Teší ma. Dobrý. Asi dosť vysoká celkom, ja. To opätky, ale tak, taká priemerná. Ako sa ti páči v Bystrici? Ako pekne, ja som tu už bola viackrát tým, že som tu športovala, takže... Čiže ty športuješ, hej? Tak áno, super, to máme spoločné. Ja som bývalá atletka. Atletka? No. Pána. Ja som skôr tak bodybuilder. Akože privítanie veľmi milé. Čo by som tu ale vytkol? Baba prišla pekne upravená, namalovaná, oblečená, hej, pretože chcela vytvoriť prvý dojem, samozrejme aj pred kamery, to je druhá vec. Ale v prípade Tomáša by som odporúčil sa obliecť trošku viacej elegantnejšie, hej, pretože každý detail robí dosť veľký rozdiel v konečnom dôsledku a mohol by oveľa inak zaujať tú babu. Druhá vec,
Samozrejme, rešpektujeme to, že mamka je súčasťou rodiny a takisto tam býva, ale keď ja si hľadám svoju potenciálnu partnerku, tak by som to skôr urobil tak, že by som tie ženy privítal ja sám a až neskôr by som ich zoznámil s maminou. Hej, ale v zásade to bolo celkom milé celé. Je možné, že by tam niečo mohlo prebehnúť, ale uvidíme teda podľa okolností, ako sa on vyfarbí, ukáže pri nejakej inej príležitosti. Pomôžem s táškou, alebo tak? Môžem ťa poprosiť? No jasné. Vidím, že už No, je to celkom. trošku. Ďakujem. Tak, čo ideš ďalej? No, rada by som. Tak nech sa páči. Tak bystrický Legolas skombinovaný s Arnoldom Schwarzeneggerom je okrem iného aj gentleman. To by mohlo so športovkyňou Miškou patrične zacvičiť. Miška si zatiaľ v Legolasovom Bystrickom kráľovstve užíva privilégium súkromnej prehliadky jej dočasného domova. A takéto bývanie ešte veru nevidel ani Vlado Voštinár. Za to, že si prvá, môžeš si vybrať, kde budeš spať. Na výber je kancelária. Zákaz fajčenia, že to ti niekto fajčí, hej? Akože nie, ale ani nemôže. Mne sa Miška dosť páči, v podstate najviac sa mi na nej páči, že je výrečná a že sa naozaj nestojí vôbec debata. Dáke negatívum som zatiaľ ešte nenašiel. Takže tu mám pracovňu, tu mám... A čomu sa venuješ, že takto? V podstate z tomuto sa jedného dňa chcem živiť s týmto. To sú 3D tlač. Čiže na výber je táto miestnosť, tu budú nafúkovačky, čiže nič extra. Potom je tu varianta B, čo je chlapská izba. A prečo chlapská? To vyzerá tak dievčenský. Tak mám tu výrivku, to nemá každý. Jaj? To som si aj nevšimla. To je výrivka, tu potom mám fitko a mám tu aj gamer. Lebo ja cvičím, vieš, ako je vo fitku a tak, takže tak to som veľmi... Tak to ti bude lepšie, tak v noci staneš, môžeš si dať bench press. Tak ja by som asi tu ostala, keď tu je to fitko, že by som si aj cvičila kľudne takto. Aj benchuješ, hej? No. Koľko tak benchneš? Tak 100 mám zatiaľ maximálku. Že moc. Nesrandujem. Zúfalstvo a Ďalšia vec, ktorú som si tu všimol, Tomáš pekne išiel, poukazoval jej izby v dome, opísal nejakú zručnosť, čomu sa venuje, OK, ale ďalej viedla konverzáciu žena. Ona sa pýtala otázky a snažila sa, aby tá konverzácia nestála. Dokonca mu nadhadzovala nejaké témy, že ona tiež rada cvičí a čakala pravdepodobne, že Tomáš to rozvinie ďalej. Chcela, aby tá debata nestála. V tomto prípade, keď žena povie, že napríklad cvičí a predtým už spomenula, že robí atletiku, hneď by som sa jej pýtal, že či atletiku kombinuje s cvičením v posilovni, koľkokrát do týždňa cvičí, hej, ako je na tom so stravou a všetky tieto bežné otázky ohľadom cvičenia, ktoré sú s tým spojené a následne by som premosťoval na ďalšie témy. V tomto prípade, keď ona povedala nejakú otázku alebo nadhodila tému, Tomáš povedal super, alebo len odpovedal na otázku a nerozvíja ďalej konverzáciu. Hej. Čiže pôjdeme, ako to pôjde ďalej. strach zo samoty vedie ľudí aj k ďaleko horším veciam, než je cestovanie na stredné Slovensko. Ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý Ja som deň. Tomáš. Ahoj, ja som Vicky. Dobrý deň, Dobrý vitajte. deň. Viktória. Teším Ako ma. bola cesta? Náročná, dlhá, ale teším sa. A odkiaľ si, keď dlhá? Z Mijavy. Z Mijavy? OK. A čo ťa tu tak privádza? Prečo si v tejto show? No, som nezadaná, takže som chcela spoznať nejakého nového človeka a uvidím, čo mi to dá do života. Som rád, že si tu. Ja som tiež rada. Nečakala som. Toto privítanie bolo dobré, tu kladol otázky a teda uvidíme, ako to pôjde ďalej. Že sa dostanem vlastne do niečoho takéhoto. Nečakala som ani to, ako ten muž bude vyzerať. Tuto budeš spať. V tejto izbe ti prichystajú. Budeš mať posteľ. A ak ti môžem ukázať dom, čiže tuto mám pracovňu. Viac menej sa 3D tlačí. Venujem, ak to poznáš, dáko. Nie? Nepoznám to moc. Nie je tomu hádam ani 5 minút od príchodu a mužný elf, prakticky neznámym dievčatám, vyráža dých smelým návrhom. Ty máš rada prekvapenia, hej? Áno. Ja tiež by som sa nechala rád prekvapiť. Hej, no dobre. A babi nedáme výrivku, keď ešte príde posledná baba? Jaj bože, akože je to král. Ako spýtať sa bab 10 minút potom, čo ich práve spoznal, či nedajú videvku, tak je to král. Akurát v tomto bode vidno podľa rečí
tela, že tie baby sú ešte neuvoľnené, len sedia nehybne, obzerajú si to tam a pokiaľ hneď v takomto úvode zabiješ to, že či si s tebou dajú výrivku, tak 99% ti odpovie, že nie. Mojou úlohou je, aby sa tie ženy uvoľnili, cítiť, aby tam prebehla prípadne iskra, začala zatvoriť tá dynamika, uvoľnilo sa to napätie a možno až po pár hodinách k večeru, keby si už naozaj videl, všetky okolnosti tomu nasvedčujú, že by to bolo dobré, tak by som možno až potom dal tento návrh. Ale rovno obidve ženy zavolá 10 minút potom, čo sa potom výrivky. Ako bude masaker, kamoško, brutál. Nevadí, ale skúsil. S tebou? Tak aj bezo mňa. No, uvidíme, možno. Uvidíme možno, znamená, môj zlatý, určite nie. Len teraz som prišla, ani sa poriadne nepoznáme a už ma chceš zobrať do výrivky. Zostala som určite v šoku, takže som plná očakávaní. Je vidno, že Tomášovo sebavedomie je minimálne také veľké ako jeho obývačková výrivka. Pôvabná, no priama a prostoreká reperka Heidi smeruje za blond Tomášom. Moje meno je Heidi Maria Beretová, mám 19 rokov, som z Púchova a robím hudbu. Ahoj. Ahoj. Dobrý Dobrý deň. Ja som Tomáš. Ja som Heidi. Heidi. To je pekné meno. Ďakujem, deň. Heidi. Môžem sa opýtať, koľko máš rokov? 24. A ty? 19. Dobre, super. Muž, keď má dlhé vlasy, tak je taký ženskejší, neviem. No proste nie. Každý má iné preferencie. Hej. Ale napriek tomu, že ona teraz povedala, že sa jej nepáčia na chlapovi dlhé vlasy, stále Tomáš môže zahrať karty dobre. Tu? Hej. Wow, vy máte klavír. V podstate toto mám pracovňu, ale je to najmodernejšia izba v dome. Tam zahrám si aj sem tam na klavíri. Máš rada teda hudbu? Aha, 13 rokov som hrala na klavíri a robím si vlastnú hudbu. Tak to je super. Takže môžeš si kľudne aj zahrať pri Dobre. Tak možno, môžem ti aj zahrať, ale to nebude ako Dobre, 13 rokov dobre. skúsenosti. Tak to je hrozné, to... Tu som si všimol, že Tomáš druhýkrát už urobil tú istú chybu. Schválne napíšte do komentára, či ste si to všimli tiež. Mám 3 sekundy, stopnite si toto video. 1, 2, 3, OK. Heidi mu takisto nadhodila tému, že 13 rokov robí hudbu, má rada hudbu. On namiesto toho, aby túto konverzáciu rozvinul, kým sú ešte sami dvaja v miestnosti a neprídu k ostatným ženám, kedy sa tá konverzácia tvorí trošku komplikovanejšie, tak namiesto toho, aby konverzáciu rozvinul, spýtal sa otázky, že aký štýl hudby robí, či už absolvoval nejaké súťaže, aké má v tom plány do budúcna a pomaly rozvial tú konverzáciu, tak to uzavrel tým, to je super. OK? Poďme ďalej. Ja sa mám akože ostrať nakrátko, on je teraz tá žena v tom vzťahu, to tak nefunguje. Mladučká a neskúsená hudobníčka vyniesla nad Tomášovou mužnosťou verdikt rýchlosťou monopostu F1. V záchvate povrchnosti však zabudla na to, že v prírode, napríklad u levov, je dlhá hriva práve samčou záležitosťou. V Bystrici je Heidi vystavená stále novým a novým výzvam. A tu ťa už čakajú kolegyne. Čaute! Čau, ja som Uška, teším ma. Ahoj. Ja som Vicky, ahoj. Wow. Prečo je len tak v strede izby? Výrivka, hej. A Tak mi to prišlo také, že dobre? čadni si kľudne. Som v šoku. Toto je fakt, že ja sa cítim jak horšie jak u babky. Mi to prišlo také, že keď vonku prší alebo je zima sneh, tak sa nedá byť vo výrivke, tak som si ju dal do obývačky. Vy ste s tým v pohode, hej? Akože takúto reakciu, Čo máš ty robiť? Ja neviem. takú reakciu som už zažil aj od kamarátov. Heidi, tá pozitívum je, že asi dosť taká, ako by som to povedal. Je taká priamo čiara, že Je povie taká- na rovinu. taká priebojná. Áno, sníh, trompy. Že povie na rovinu. Áno. Táto blondína sa teda s tým nejebe. Zatiaľ, čo som ju navnímal,
Toto je typ ženy, ktorej chlapi klača pri kolenách len za jej výzor. Ona je zvyknutá non-stop na komplimenty, s tým, že má vybombardované DMská od plno chlapov, ktorým ani neodpisuje na správy. Túto ženu dokáže pritiahnuť len alfa chlap, ktorý je plne sústredený na svoju misiu, na svoj životný cieľ. Keď ona začne skákať mu po hlave, tak ju dokáže upratať. S úsmevom jej nastaví hranice a vysvetlí jej, čo je ochotný tolerovať a čo nie. Len takýto chlap dokáže pritiahnuť Heidi, ktorý nepadne na kolená len kvôli jej vzhľadu. Milé, že v tejto chvíli ešte Tomáš považuje priamočiarosť mladej hudobníčky za pozitívum. Každopádne tu platí stará ľudová múdrosť a tá hovorí, že je lepšia výrivka v strede izby ako žiadna výrivka. Fyzicky aj mentálne opustíme aj Tomášovu výrivku a usadíme sa s mamou Jankou na čerstvom vzduchu, aby mohla Heidi ofrflať aj exteriér ich domčeka. Aha, počkaj, dobre, toto je asi koniec prvej... Aha, dobre, druhá časť, prvá epizóda. OK, poďme na to. Tak vítajte, Tak ako sa vám páči u nás? Čo som na začiatku povedal, že v tejto situácii by som nechal mamku, aby ma nechala samého a sám by som uvítal tie baby, keby prídu takto k nám na jeho mieste a až následne takto pri stole, potom čo by sme prehodili pár slov, prebehli by nejaké konverzácie, by som ich takto zoznámil. Pekne. Tak to ma teší, taký nezvyk, 3 takéto krásne dámy. Máte veľký dom. Takže... To vždycky môj otec povedal, že z veľkého sa dá spraviť menší, ale z malého nespravíte veľký. Že všetko je tu také staré, veľké. Aj mi príde, že možno tí ľudia, čo tu bývajú, majú veľa času a mohli by s tým niečo spraviť, ale nedieje sa to. No a... Ženské reči chcela povedať to, že sa jej nepáči, keď vidí, že niekto sa uspokojí s tým, čo má. Že niečo nemá progres, že to stále vyzerá rovnako a nepracuje sa na tom. Toto je presne žena, ktorú priťahne chlap progresu, ktorý non-stop na sebe pracuje, či už po finančnej, mentálnej a fyzickej stránke, a sústredí sa plne na misiu. Táto žena bude schopná byť priťahovaná len k takémuto typu chlapa. Akú partnerku hľadáte pre svojho syna? No, tak. Tu budem ale že veľa skákať do reči. Hej. Prvá vec, čo som si všimol, že konverzáciu od začiatku vedie jeho mamka. Toto strašne seká na atraktivite, pokiaľ chlap nie je schopný viesť konverzáciu, aj v prípade prítomnosti viacero žien, a robí to za neho jeho mamka. A tu už je veľký problém, keď sa baba pýta mami toho chlapa, že akú ona hľadá pre neho ženu. Že sa tu nespýta ani priamo jeho. Hej, lebo evidentne sú v tejto relácii pretože si chcú nájsť svoju sprázdnenú dušu, ale nepýta sa jeho, aké očakávania alebo aký typ ženy hľadá, ale pýta sa to jeho mamky. V prvom rade musí sa páčiť synovi, musí byť pekná, a to ste všetky 3. A ja by som normálne radšej brala všetky 3. No ale nie, tak naozaj, tak mohlo by to zábava. To je? Ale nie, tak určite. Koho si vyberie, s tým ja budem spokojná. S ktorou bude šťastný, ja budem tiež. Ale vravím, má si ešte ho vyberať. Ďalší problém vidím v tom, že Tomášova mamka je možno trošku nastavená spolu s Tomášom tak, že automaticky, keď prídu 3 baby do relácie, do ich domu, hej, že hľadajú svojho partnera, tak automaticky to znamená, že už majú o neho záujem a on si už len vyberie, ktorú z nich chce. Ale realita je úplne iná. Poďme ďalej. Ja som čakala, že sa ocitnem na nejakej vile. Keď si dám podpätky, tak nebudem mať problém s tým sem prísť. A no, dostala som sa do botanickej záhrady trošku. Ale jasné moja, 1% chlapov z celého Slovenska žijú reálne, že vo vilách, v obrovských haciendách. Ty hľadaš to 1% v tejto relácii? Ojajaj, tvoja fantázia si dobehla. Pekné, všetky ste štíhle, krásne máte vlasy, všetky 3. Potom už dôležité sú vnútorná krása, Áno, tak, aká je. tak. Lebo navonok ste krásne všetky. No, však. A uvidíme, že či aj vnútorná krása je rovnaká. Tomuto sa hovorí prekomunikovanie záujmu. Keď baby, ktoré sami vedia, že sú pekné, majú vybombardované DMská non-stop od chalanov, ktoré im píšu, aké sú krásne, kedy pôjdu spolu von,
prejavujú im záujem. Ako náhle sa dostaneš na túto vlnu, tak už spadáš do tej kategórie všetci ostatní. Čiže pekné baby nemôžeš zahrnúť hneď na začiatku komplimentami o ich kráse. Druhá vec, ktorú tu Tomáš povedal, že uvidíme, aká je vaša aj tá vnútorná krása. A garantujem vám, že v hlavách tých báb nastalo niečo typu počkaj, ja sa vám teraz ukazovať a infiltrovať sa do tvojho života, aby si ty mal záujem a ocenil si ty moju vnútornú krásu. Hej? Čiže zatiaľ tento celkový priebeh je pre tieto baby veľmi neatraktívny a vyzerajú tak, že by najradšej stade odišli. Ja by som ho opísala ako takého typického chalana z dediny. Mama je síce s potenciálnymi nevestami spokojná, no oni s tým, kde sa ocitli, zjavne ani trochu. To som povedal. Pije? Ja nepijem. Nie? Ani jedna asi moc. Nepijete, hej? No, tak my tiež nie, ale tak aspoň Tak symbolicky. To je tak, akože mne to Je zachutí. to sebe si ideš? Si dám. Ja som veľký, tak ja veľa vypijem. A Ja nepijem, práve, že nie? vôbec nepijem. Ale tak No. Tak vítam vás u nás. Zdravie. Na Zdravie. zdravie. Tak nech sa vám páči u nás. Ďakujeme. Vicky sa mi páči, že je tiež ambiciózna a v podstate taká tajúplná, čo sa mi páči, že človek ju musí spoznať najskôr a až potom zistí, kto je vlastne. No a To je inak veľmi bežné, že chlapov priťahujú ženy, ktoré sú také tajúplné, že ich nevedia tak prečítať. A to isté veľa žien priťahuje na chlapoch, keď sú takí záhadní, takí nepredvídateľní. A čo by ste spravili, keby si teda Tomáš vyberie jednu z nás a mal by sa s nami niekde odsťahovať, že či by ste toto zvládli aj takto sama, keďže je to veľký dom? Tak zatiaľ, keďže zdravotný stav mi slúži, tak verím tomu, že hej. A mala by som ďalšiu cestu, nie len za dcerou, ale aj za synom. Má 24 a býva vlastne s mamkou stále. Akože ja úplne za toto nie som. Ja som radšej za to, keď ten muž sa tak osamostatní. Ďalší Akože hej, ale zase zoberme si konkrétne túto situáciu. Tomáš býva sám s mamou vo veľkom dome. A keď bývaš sám s mamou vo veľkom dome, ešte nemáš partnerku, na čo by si sa sťahoval niekde do nájmu, platil tam bomby, zvyšoval si výdavky na život, keď teraz vieš pohode všetko zvládnuť s mamou vo veľkom dome. Máte veľa priestoru, máte záhradu, že v tomto prípade je za mňa nezmysel, aby sa ešte sám od seba sťahoval, kým si reálne nenájde nejakú partnerku. Teraz má unikátnu príležitosť na to našetriť si peniaze, odbremeniť sa od kopu vecí ako varenie, pranie, to všetko mu vie zabezpečiť mamka a on sa môže plne sústrediť na svoje veci. Čiže v tomto táto baba má ešte možno trošku nevyspelý pohľad, alebo ešte nemá toľko skúseností, alebo nevidí to z takej perspektívy. OK? Keby si už ale nájde samozrejme Tomáš partnerku, s ktorou by bol dlhšie a už by obidvaja vedeli, že to medzi nimi funguje, že je tam tá chémia, v tom prípade už by dávalo zmysel, aby rozmýšľali nad vlastným bývaním. V tejto fázi, keď je sám, ešte by to bolo nerozumné a náhle rozhodnutie, ktoré by ho spomalilo vo veľa veciach. Čiže vážne debaty sa Tomáš snaží oddialiť opakovaným dolievaním. Možno dúfa, že téma sťahovania vyprchá od stola spolu s bublinkami. Z vlastnej skúsenosti si ale nemyslím, že bude táto stratégia úspešná. Asi rozmýšľate, že čo povedať, že najradšej by ste tu asi neboli možno. Povedzte na rovinu, však Ja mám rád syn je úprimnosť. úprimný, no tak. Nadovšetko Ja úprimnosť. som, ale ja zase nechcem byť to. Tohto, čo tu vidíme, môžem povedať, že Tomášova mamka je naozaj veľmi rozumná a príjemná žena, ktorá sa snaží zabezpečiť čo najlepšiu atmosféru pre svojich hostí a chce, aby sa všetci cítili dobre. Snaží sa takisto rozvíjať tú konverzáciu, aby bolo príjemné prostredie, ale vlastne to sú istou atmosférou. Čiže poďme ďalej. Toto. Nie, že tak kľudne Ale tak povedzte. každý sme taký, tak najlepšie povedať. Tak ja som tiež zaskočená, Ja som- že takéto pekné tri dámy tu budú. A keby ste sa mi nepáčili, by som to hneď povedal. Akože ja som veľmi úprimný človek, ale úprimne vravím, že sa mi páčite. Čiže ak sa... A tu stále pokračuje v komplimentoch na ich vzhľad, na čo sú tieto baby zvyknuté. ti tu úprimne nepáči, tak to kľudne povedz.
Otázky typu, či sa vám tu páči, alebo ak sa vám tu nepáči, po krátkej dobe, čo sú tam, aby to na rovinu povedali, by som úplne vypustil. Pretože ešte sa nevytvorilo to prostredie, aby sa tie baby uvoľnili. Vidíme to z reči tela, že sedia, žmolia si ruky, sú prilepené ku stoličkám, takže tieto otázky a takýto tlak tohto typu, ak sa vám to nepáči, na rovinu to povedzte, by som úplne vypustil a snažil sa vytvoriť príjemnú atmosféru, aby sa uvoľnili. A to by som robil spôsobom, že by som im ja kladol otázky a bavil sa o nich. O sebe by som hovoril úplne minimálne. Máme, čo si zaslúžime a mne to prišlo také ako, že ja neviem, že málo sme sa snažili, tak máme takýto dom a ona má možno väčšie očakávania, že keď počula, aký som pracovitý, tak možno očakávala, že už budem, ja neviem, bývať niekde v Kalifornii pri mori a nie tuto v Banskej Bystrici v takomto dome. To si nemyslím. Možno majú nejaký svoj štandard, hej, ja som zvyknuté možno na iné podmienky žitia, ale skôr je to celé o tom, že baby sa ešte neuvoľnili, lebo sú tam predsa len noví ľudia, chlap, ktorý má byť ich potenciálny partner s jeho mamkou a len sa ich pýtajú otázky, ako sa im to páči a nech na rovinu povedia, ak sa im nepáči, hej. Takže ja si myslím, že to není len o tom, že by boli zvyknuté na iné podmienky, ale tá celková atmosféra tam je ešte neuvoľnená a necítia sa ešte dobre. Nenahnívame sa, tak určite, že nie. Tak. Každý má také preferencie. No, keď som sem akože mala ísť, tak som si to tu trošku inak predstavovala. Však to som povedala, že nemyslím si, že náš dom je taký vzorový, napríklad ako títo Mojsejovci, keď boli. Toto sa snažia racionálne odôvodniť, prečo sa tam necítia až tak dobre. Ale hovorím, je to hlavne vytvorené tou atmosférou. Keby sa tá konverzácia celkovo, tá dynamika vedla trošku inak, tak som presvedčený o tom, že napriek tomu, že sa im to prostredie tam nepáči, by boli schopné sa cítiť v rámci možnosti dobre. Lebo zatiaľ to môžu hodnotiť len presne podľa toho prostredia, podľa toho výzoru, alebo respektive vizuálu, a nie podľa emócií alebo svojho pocitu pri tých ľuďoch, hej? Gajsenovci. Nie Gajsenovci, Mojsejovci. Nora Mojsejová. No a ten brat. Ona si inak žije. No tak áno, tak. Ty sa ale trošku na ne podobáš. Čože? To neviem úplne, či som potešil. No tak to ten alkoholik, tamto, čo tam väčšie bol na Ale akože, že sa na ňo podobá, že je vzhľadom. Ja pravdepodobne si myslela, že príde do takého luxusu, Tak, že áno, bude tak. aj tak ako luxusne oblečený, ja neviem, možno také Rolexiky na ruke a také drahé handry. A ja osobne ako nemám nič proti Mojsejovi, ale mňa to ako trochu urazilo. Ale Extrémne seká na atraktivite toho, keď sa muž uráža. Ona len povedala, že sa podobá výzorovo na Mojseja. Mne napríklad veľa ľudí hovorí, že sa podobám výzorom na Jirka Procházku, toho MMA fightera. Ale v takejto situácii, keď ti povieš, že sa na niekoho podobáš, ona vôbec nemyslí to, že nemáš Rolexy, alebo že si nejak inak oblečený, ako je zvyknutá podobne, ale myslela to pravdepodobne len tými dlhými vlasmi. V takejto situácii by som sa len zasmial a konverzáciu viedol ďalej. rozchodím to. Milý Tomáš, ak si nechcel úprimnosť, nemal si tak štedro nalievať. Každopádne mám taký pocit, že odborníčka na Rolexky a drahé handry sedí pri úplne inom stole. Ako si to predstavoval? Prepáč, som ti skočil do reči. Akože nie, že som si predstavovala, ale z toho, neviem, čakala som niečo iné. Tak A mňa si čakala iného, alebo kde? Asi aj, no. jaj, aha. Ja som bežný chlap a nie taký boháč. Tu neskutočne stále tlačia na ženy, prečo sa vám tu nepáči, či ste čakali niečo iné, ako ste si to predstavovali, a toto strašne ženy bude ešte viacej zatlačať do kúta a úplne, až kým sa úplne neuzavrú. OK? Čiže toto je zatiaľ nesprávne vedenie alebo smerovanie tej konverzácie za účelom budovania tej atraktivity. Hej, ale OK, no tak... No nie, práve že... Mne sa dosť často stáva, keby ste boli vy dvaja spolu, tak by ste mysleli, že ste sestry, lebo väčšinou koľkokrát mi povedia, že či mám dceru, ja vrem, mám, ale nie, toto je syn. Tak už si to nikto Tak už myslím si, že teraz už nie postavou, ale... Ale kedysi, keď som bol menší, Hej, tak si mysleli, že má dve dcery. Hej, no. Mal si vždy dlhé vlasy? Vždy som mal Vždy, dlhé. vždy. Tak- To je viac menej tak môj vlastný taký štýl. No, tak. Ja nejdem s dobou, keď je
štýle taký iný účes, tak ja to ignorujem, ja som sám sebou vždy. Ja si myslím, že ona čisto prejavovala svoje emócie, že keď to tak ona cítila, tak si myslím, že je úplne v poriadku, že to takto prejavila. Ja si na druhej strane veľmi cením jej úprimnosť. A tu stále je veľký problém, že celú konverzáciu vedie mamka a Tomáš hovorí hlavne o sebe, o svojich vlasoch teraz aktuálne a baby stále sú len pripnuté k tým stoličkám a cítia sa neuvoľnenie a nepýtajú sa ich žiadne otázky a nerozvíjajú s nimi tú konverzáciu. Poďme ďalej. Nebola, že urážka. No, nie. Proste. Nie, ale tak A tak ty máš lepšie vlasy, viac sa o to staráš, Hej. ja mám šampón, umiem hotový, vybavenú vec. Tak ma môžeš naučiť niečo nové, také triky, ako sa starať o vlasy. Dobre. Čo by sa muselo stať, aby som ja k ním začala mať nejaké sympatie, hej? No, To už sme si vysvetlili, len ona to sama nevie. ja neviem. Možno by som ho ostrihala, nie možno, ale určite. A nepáči sa mi, jak sa správa. Na dvore princa Krasoňa v Banskej Bystrici zatiaľ panuje všeobecné nadšenie. 3 pôvabné princezné. Žiadna zlobriňa. tak verím tomu, že ste si to predstavovali inakšie. Tak Ja som napríklad milo prekvapený, som sa bál, že kto príde, že dáke špaty. Akože, ja sa na tom zasmejem, hej, ale z pohľadu žien toto budú vnímať veľmi povrchne a v hlavách si povedia, a kto si ty, aby si povedal, že je niekto špata, hej? Ešte zatiaľ v tejto fázi si toto určite v hlavách povedali. Chce nejaké špaty a to je, že my sme všetky pekné, ale neviem, podľa mňa sa to dalo aj krajšie povedať. Je to v pohode, len ten prvý dojem možno mohol byť trošku taký lepší. Tak. Oni samé, ako som povedal, veľmi dobre vedia, že sú pekné a na tieto komplimenty sú zvyknuté. sme mali fakt dilemu, že náhodou bude taká silnejšia, čo... To by bol problém? Tak nebol by problém, tak... Bol. Ale tak vždy sa dá s tým Prečo? niečo robiť. Ak má záujem. Pre mňa, ja vidím, ale to nemyslím len ženy, ja vidím v chlapoch aj v ženách, keď sú trošku pri sile, tak ja v tom vidím, že svoj život nevedia dať dokopy. Lebo keď sa takto vedia akože opustiť, tak to znamená, že aj svoj život si vedia opustiť a možno nevedia si ako dať dokopy. Tu by som to vôbec neobhajoval, ako mamka povedala, že keby príde nejaká silnejšia a podobne, tak blondína zareagovala, to by bol akože nejaký problém. No moja, tak postavíme k tebe nejakého 180-kilového chlapa, ktorý sa ledva pohne a skús nemu nejakým spôsobom mať sympatie. Hej, ale dobre, OK. V tomto prípade by som to vôbec neobhajoval. Kávovár sa mi tu púšťa. V tomto prípade by som to vôbec Počkaj, kým stichne, alebo ma nebude počuť. V tomto prípade namiesto Tomáša by som to vôbec neobhajoval tak, že keď má niekto nadváhu, tak nemá svoj život pod kontrolou. Jednoducho by som to uzavrel tým spôsobom. Toho človeka by som neodsudzoval, ale jednoducho nadváha pre mňa nie je atraktívna a nepriťahuje ma to po fyzickej stránke. Uzavreté, bum, ideme ďalej. Body shamingoval, tak vtedy som si tak povedala, že no kamaráde, tudy cesta nevede. Tomáš neúnavne obhajuje svoju rovnicu, ktorá kladie znamienko rovná sa medzi štíhlu postavu a úspešný život. Tvrdo však naráža na odpor trojice emancipovaných mladých žien, ktoré sú presvedčené o tom, že v tejto matematickej úlohe figuruje rozhodne viac premenných. Ja si myslím, že keď takto vyzeráme, ako sme sa tu posadali, tak každý má svoj život pod kontrolou. Prepáč, ale ja s týmto moc Ani ja. Tak lebo, vieš, niekto má zdravotné problémy a niekto Ale to tým ovplyvní. akože zdravotné problémy to ja nemyslím. Ja myslím skôr, že keď vie byť niekto štíhly, sa ale snaží. to nedáva Áno, ty trošku nevieš- zmysel, že posadali sme si tu, jak sme a že každý má svoj život pod kontrolou, lebo vyzerá štíhlo. Akože babi sa do neho že brutálne obuli, ty kokos. Hej, chudák už nevie, čo má hovoriť. Mamka už rozmýšľa, ako tú situáciu zachrániť. Ale zase babi to trošku zobrali podľa mňa až veľmi osobne a snažia sa teraz spasiť celý svet pred body shamingom, hej, a pred nejakým odsudzovaním na základe vzhľadu.
ale jednoducho mohli to uzavrieť tým a pochopiť to aj oni tým spôsobom, že Tomáš len chcel povedať, že žena, ktorá je trošku viacej pri síle, pre neho není príťažlivá a atraktívna. Hej, a to by bolo podľa mňa úplne pochopiteľné. Ja nemám svoj život pod kontrolou. A kde som? Podľa mňa on nevie, čo je body shaming, lebo on aj sám povedal, že chce byť tým bodybuilderom. Záleží mu na tom, jak vyzerá, ale tak trošku inak, že... Akože ak sú zdravotné problémy, to berem do úvahy, za to nemôže nikto. Ale ak teda tam nie sú žiadne problémy, tak si myslím, keď si vie dať život pod kontrolu, tak si vie aj sám seba dať pod kontrolu. Lebo... Zbytočne sa pri tejto téme zdržiava a celkovo zdržiavajú a úplne sa to uberá strašne zlým smerom. Už prišli medzi sebou do konfliktu, konflikt názorov, bum, a ešte sa ani poriadne nespoznali. Čiže zatiaľ toto vyzerá veľmi biedne. Túto tému by som čo najrýchlejšie uzavrel. Ako som už povedal, tá žena pre mňa nepriťažlivá, neatraktívna, ktorá má nadváhu a bum, išiel by som ďalej a vedol konverzáciu už úplne iným smerom a snažil sa to zachrániť. Mamka, vidno, ako som už spomenul, že sedí, len pozerá, rozmýšľa, akú tému nadhodiť, aby to celé zachránila. A za to jej môžeme dať veľké plus. Lebo tá obezita mu môže len zhoršiť život. Ja si myslím, mám takú teóriu, že on bol možno tučný alebo strašne chudý a on si chce niečo akože dokázať, tak teraz proste, že... Niekto to tak akože fláka, tak možno aj že fláka. Tak tie svaly videla som aj lepšie. Pú! Akože baby mu to teraz dávajú, že brutálne vyžrať. To normálne doslova Tomáš prišiel a rýpol papiekom do stršného hniezda a bum, vyleteli na ňo tieto tri ženy a teraz mu nakladajú. Bum! Teraz sa tu snažíš dokázať, alebo ty si bol chudý, alebo tučný, keď si bol mladý. Už som videl lepšie svaly, ako máš ty. A akože z tejto konverzácie treba čo najrýchlejšie utiecť. Keď mám byť úprimná, ale samozrejme možno je povahovo úplne iný a vyfarbí sa ešte. No. Týmto chcela povedať, no zatiaľ to je nič moc, ale ešte mu dávam šancu. Ešte stále verím v to, že nejako sa tá energia tam vytvorí a možno ma zaujme. Atmosféra pri stole plnom blondín začínala byť trochu ťaživá a bolo nevyhnutné zasiahnuť. Múdra mama Janka v snahe odviesť pozornosť od bodyshamingu, nedostatku vnútornej disciplíny Čo som povedal? Čo som to hovoril? či určovania správnej dĺžky vlasov u mužov vybrala jednoznačne. Veď čo už by mohla byť bezpečnejšia téma ako zvieratka? Však, Heidi. Už tu bola aj veverička, aj Ješko. No a Ješko. Ešte sme mu aj mlieko dali, ale čo sme mali mačku, tak mu ho vypila. No. Nie, my sme také, keď sme bývali v inom dome, tak sme normálne Ješka takto chovali, že dali sme mu mlieko a práve že mačka tá začala do ňoho, chcela ho odohnať, no lenže zistila, že má pichliače, no tak ho radšej nechala, že? No tak máme tu veselo. Takže tak. No, tu presne vidno, že baby sa tam úplne nudia, nevytvorila sa tam žiadna chémia, celé to ide úplne dostratená. Takže oni emočne za chvíľku, že úplne ochladnú. Takže je to milé, ale... No hej, no čo by mi povedala? Neviem. Keď ste tu, tak si gazdujete dvaja s ježkami, mačičkami, drozdami a tak, že kde máte otca. No tak... Ona sa aktuálne snaží nadhodiť nejakú zaujímavejšiu tému, hej, nejakú zmysluplnú, ako sa len baviť o zvieratkách, o tom, aké dneska počasie, a dneska je taká divná konštelácia, tam ide nejaký mráčik, vyzerá, že dneska pršať nebude, však babi nebude pršať, že? Hej, chápeš? Takže otvorila debatu rodiny, OK. Som sa rozviedla, no jednoducho nechcel bývať v dome, tak A nechcel sa predovšetkým starať o dieťa. Asi tak, no. Takže nie ste absolútne vôbec v kontakte? Nie, vôbec. Nie. Nemám záujem. Keď on nemal záujem, ja nemám záujem tiež. Drsné. Tak. Ale hej, no. Najhoršie to, že najhoršie, že žije v Bystrici a v jednej branži sme robili spolu, tak
doslova lepšie povedané ako kolegovia, tak... Takže on žije v Bystrici? Áno, Akože áno. Aha. Tak problém bol hlavne v tom, že otec, ktorého nepoznám, v podstate nechcel mať nikdy rodinu a keď som sa narodil ja, tak zhodnotil, že jeho štýl života sa ničím nezmení. On stále chcel, aby sme bývali v byte, čo ja som odmietla, lebo v tomto veľkom dome máme komplet trojizbový byt, ako aj rodičia mali, a keďže už rodičia neboli najmladší, ako by som odišla od nich do bytu. To už by nebolo ono. No, aj takéto situácie život niekedy prináša. A my aspoň vidíme, z čoho pramenia Tomášove vysoké nároky na ženy. Akože môžem povedať, že Tomáš on normálne srší tou dobrosrdečnosťou. To je ten typ kamaráta, ktorý ťa v štychu nenechá. Keď mu v noci o 2 ráno zavoláš: ahoj Tomáš, nechalo ma stať auto pri diaľnici, ja si mi odišiel motor, prosím ťa, prišiel by si po mňa? Jasne, počkaj, oblečen sa, hneď idem tam. OK? Veľa ľudí by ťa zrušilo, ani by ti nedvihlo, alebo povedalo, že sa nedá. Tomáš je lojálny typ kamaráta, ktorý by ťa v štychu nenechal. Toto je presne ten chalan. Keď má doma takýto príklad odhodlania a bojovnosti, nie je sa čomu čudovať, že sa ani u potenciálnych partneriek nechce uspokojiť s priemerom. Sofistikovaný ťah mami Janky zvrtnúť debatu na veveričky nevyšiel. Predovšetkým Heidi je fascinovaná Tomášovou rodinnou traumou a netaktným upozorňovaním na absenciu mužskej energie v mladíkovom živote jatrí ešte stále nezahojené rany. Možno som ho aj míňal niekedy na ulici, ale neviem, Aj ako to je vyzerá, možné. ani ma to nezaujíma, takže To je možné. Ja nevieš, ako vyzerá vôbec. vôbec. Aha. Možno sme sa aj stretli, len som o tom nevedel. Ale ani ma to netrápi. Keďže my sme ako bývali na poschodí, sme boli my, ja, mama, sestra, a na prízemí bývali starí rodičia, čiže ja sa necítim, že by som nemal taký mužský vzor, bo som býval v podstate často s detkom, s babkou, tak detko ma naučil v podstate všetko, aby som sa stal normálnym chlapom. Čiže nie som židáka žienka domáca len za to, že som nemal otca, ale som plnohodnotný človek ako každý iný. To je divné, to si neviem predstaviť. Ja si myslím, že som ich teda urazila, aj keď oni povedali, že sa neurazia, lebo povedali, že milujú teda úprimnosť, čo ja som, ale no, boli urazení a bolo to dosť, akože nie, že vidieť, ale normálne som to cítila. To je presne to, že ženy reagujú na atmosféru, nie na logické argumenty, odôvodnenia a podobne, ale na atmosféru, aká sa tam vytvorí. Čiže ak sa oni napríklad urazili, tak je veľmi pravdepodobné, že naozaj to tie ženy cítili. Keď človek nepozná nič iné, tak ani neviem, aké to iné. Možno keďže som nikdy nemal otca, tak si neviem predstaviť, aké je to mať otca. Čiže mi to nemôže chýbať, keď neviem, aké to je. Tu je stále ten problém, že Tomáš hovorí o sebe. Tu je stále problém, že Tomáš hovorí o sebe. Jeho mamka vedie diskusiu s babami a Tomáš sem tam niečo doplní. Ako náhle príde na tému, ktorá sa ho dotýka, tak spustí. Hej? Teraz si tu vylieva svoje srdiečko, že teda bol bez otca a podobne. OK. Veľa ľudí toto robí za účelom, že si myslí, že v ženách alebo v tých ľudí, čo sedia okolo neho, vyvolá sympatie. Ale práve naopak. Čo sa týka žien, tak v tej chvíli budú možno trošku rozcítené, ale dlhodobo toto strašne atraktivitu ničí. Hej? Druhá vec je to, že ty sa stále snažíš byť tak nejak záhadný. Že o rodine, o takýchto veciach by som ani že nehovoril na prvom stretnutí, ale keby príde otázka na rodinu a viem, že napríklad ja svojho otca nepoznám, hej, v prípade Tomáša samozrejme hovorím, tak by som povedal, že toto je téma na inokedy a pobavíme sa asi neskôr. Hej? Alebo že túto tému teraz nechcem otvárať a podobne. A snažil by som sa viesť diskusiu, ako som už povedal, pýtať sa otázky ich a nech oni hovoria o sebe. No ja mám s mojou mamou akože taký zaujímavý vzťah, ale akože v dobrom, že jak vážim si ju, ďakujem jej. Ja jej nepoviem, že ahoj mami, mám ťa rada, neviem čo, že neprídem ju objať, ale ja jej tak robím zle, že si s nej robím srandu.
To je môj nejaký love language. A ak sa môžem opýtať, vy máte Ja mám plnohodnotnú rodinu, jak to tu bolo povedané. jasné, hej, aj súrodencov. A A vy? Ja mám rozvedených. Hej, ale sa stretávate. S otcom nie. No skôr s maminou, ale s otcom moc nie. A vy? Ja mám tiež rozvedených, ale stretávam sa teda. Hej. tak ja si myslím, že keby chcem, tak mu viem pomotať hlavu. Tak čo, spokojný? 100% áno. Tam Heidi by stačila, keby zaflirtuje, hej, troška sa k nemu priblíži, blízko tvári, nahodí, zahrie si do pery. A Tomáš, ak verí ešte na prvú lásku, respektíve lásku na prvý pohľad, tak by mu vstúpil dopamín, myslel by si, že by sa zalúbil a Heidi by to brala s nadhľadom, hej. Tak čo, spokojný? OK, to už skončilo. No, poďme si to zhrnúť. Čiže, ako som už opisoval podľa toho celého, Tomáš sa minimálne snažil rozvíjať konverzáciu s nimi. Jeho úlohou malo byť pýtať sa ich otázky, aby sa oni vyrozprávali, cítili sa uvoľnene, rozvíjať konverzáciu, premosťovať medzi témami a takýmto spôsobom by si myslím, že by si aspoň do určitej miery sympatie tých báb získal. Keď konverzácia prebiehala tak, že uviedla viac menej mamka, Tomáš sa sem tam zapojil, tak sa tie baby úplne emočne vypli a vtedy sa oni vedia správať naozaj veľmi chladne a ty si nedokážeš vysvetliť, že prečo. Ale to je presne tým, keď sa oni necítia vo svojej ženskej energii. Čo sa týka Tomáša a jeho mamky, sú to naozaj veľmi dobrí ľudia. Srší z nich tá dobrosrdečnosť. To, že sa mu nepodarilo vybudovať atraktivitu medzi ženami, vôbec nehovorí o jeho charaktere ani nič podobné. Ako som už povedal, je to typ kamaráta lojálneho, ktorý by ťa v núdzi ani v štychu nikdy nenechal. Na jeho mieste by som sa na ženy ale že vôbec nesústredil. Aj keby príde neviem aká raketa vo fitku alebo niekde, ani by som si ju nevšimal. Na jeho mieste by som sa čisto sústredil len na seba a na svoju misiu. Teraz má Tomáš veľkú výhodu, že si vyvolal svojou dobrosrdečnosťou sympatie u veľmi veľa ľudí, čo som si aj všimol v komentároch, keď som tieto videá sledoval. A aktuálne je v takej fáze, že pokiaľ Tomáš toto správne uchopí, môže sa nielen finančne, ale aj vo všetkých iných aspektoch života veľmi ďaleko posunúť. Toto môže byť pre neho jeho štartovacia čiara, ktorú musí dobre podchytiť a bude to úplne niekto iný. Čo sa týka báb, všimol som si aj jedno video na TV Joj, že tam viac menej ako keby zosmiešňovali alebo nejak tak ukazovali, že ako tam žili v tom dome a podobne. Pôjde to hlavne z toho dôvodu, že boli úplne emočne vychladnuté, hej, a teda ešte by som povedal, že sú možno veľmi mladé, nerozvážne a tieto veci ich skôr môžu dobehnúť a ľudí naštartovať, keď si porovnajú Tomáša, že aký je to dobrý človek a keď mu toto spravili, tak týmto si naozaj teraz môžu na seba zniesť lavínu hejtu, ale to už je ich vec. My sme sa tu sústredili na úplne niečo iné. Čiže ak sa vám toto video páčilo, budem rád, pokiaľ dáte like, odber, prípadne koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.